Otočíme bokom, teda chrbtom publiku, dozadu, kde sa páči. Áno, ja ťa pustím, či po nás chodí na tretí. Aha. Bravo, bok. Marian. Ešte raz pravo bok. A poprosím vás, chlapi, keby ste zacúvali dozadu. Poprosím Pavka, aby mi dal prvé vyvolávanie. Nembicu po vyvolávanie. Ja potom tvojho niekedy více nestanu. Do salámu nemá tak. Díky, ale chceš štartovné číslo 6666, Michael 17. Marian, rozdiel! Majo, pover! A ide mi dvojitý biceps predu, teraz. Nohy majú! Skúsme široký spredu. Široký, ktorý sa spredu. Samozrejme, nohy. Nohy majú! Nohy má pekné. Uspievame sa, ako keby nám to nič nerobilo. Povol sa, povol. Krásne, krásne. 17! Ďakujeme, ukážte nám, čo sa vám podarilo so zadom. Dvojitý, hítko, femoid. A ideme do pózy. Ďakujem. Široký chrbtový sval zozadu. Pri týchto troch pretekároch vidíte aj rôznu úpravu pokožky a opálenia. Jeden je zo stredného Slovenska, druhý od Banskej Bystrice a tretí je od Dunajskej Stredy, takže vidíte, ako to je opaľuje. Triceps, chalani, triceps. Pome, Majo! Pome. Triceps, hítko, femoid. Skúsme. Alebo čo chcete. Ďakujeme. Brúško, stehna. Ideme chlapi teraz. Stehna. Vyfúkneme brucho a držíme. 17! Ďakujeme. Môžete sa zaradiť. Uvidíme na ako dlho.